Vítajte pri ďalšej reportáži. V pokrovom klube Double Star vedia ako na to. Aj preto už tretíkrát v relatívne krátkom čase po sebe zorganizovali turnaj s názvom Double Star Open. A ako sami vidíte, opäť bolo plno. Tretí turnaj s názvom Double Star Open mal tentokrát buy-in nastavený vo výške 90 € plus 10 € fíčko a celkovou garanciou 12 000 €. Na hráčov čakal 20 000 štartový stek a 25-minútové levely. Mnoho registrovaných hráčov opäť využilo online registráciu do tohto turnaja a ako hráči, tak aj organizátori boli spokojní. Uvidíte sami. V pokrovom klube Double Star v Ilave Klobušiciach vedľa mňa Sonička, jedna z organizátoriek tohto turnaja. Ste tak spokojní ako hráči s dnešným turnajom? No, čo ti poviem, tak nešmykli sme. No, my sme nešmykli, ale čo to znamená u vás? Že sa garant vyzbieral a vedenie je spokojné. Slovenskí hráči ľúbia kritizovať, občas zabudnú pochváliť. Po februárovom vydaní Double Star Open kritizovali seating, že ich bolo veľa, všade, že sa tlačili a taktiež, že jedni jedli, keď druhí ešte nemohli. Ako ste to vyriešili tentokrát? Tak po kritike minulého turnaja sme znížili kapacitu turnaja na 150 miest, čím sme vyriešili malý priestor a zvýšili sme počet jedál. Takže hráči boli najedení a o to spokojnejší. Čo ten cap teda na počet hráčov, budete sa ho držať, lebo zdá sa, že sa vám dnes osvedčil? Áno, budeme sa držať capu 150 hráčov. To je ideálny počet na tieto priestory. Double Star ako herňa má za sebou 3 úspešné turnaje s názvom Double Star Open. Vychádza to na každý mesiac jeden. Čo máte pripravené pre hráčov v apríli? Nejaké malé prekvapenie, čo sa týka Bounty turnaja. A počul som niečo, že by to mohlo byť okolo veľkonočných sviatkov. Je to pravda? Áno, je to pravda. Posledná otázka na záver. U vás býva zvykom, že hráči sa môžu do týchto turnajov registrovať aj cez internet. Koľko registrácií ste mali týmto spôsobom tento raz? Okolo 117 hráčov. Takže nemáte s tým absolútne žiadny problém, hráči sú disciplinovaní? Áno, všetci sa nám pekne registrujú. Ako bonus máme pre hráčov pripravený 10% steku navyše pri online registrácii do 16:00. Posledné 3 turnaje s názvom Double Star Open boli úspešné, vychádza to na jeden turnaj mesačne. Čo máte pripravené pre hráčov na mesiac apríl? Také malé prekvapenie s Bounty turnajom. Počul som, že by to malo byť niekedy okolo veľkonočných sviatkov. No budeme sa tešiť, každopádne držíme palce, nech sa darí. Ďakujem. Lukáš je meno víťaza marcového Double Star Open. Lukáš už stojí vedľa mňa. Prvé dojmy z víťazstva? Vynikajúce. Super. Sedieť do 6. do rána a zadarmo by to bolelo. Každopádne, ale to by si bol doma skôr, čo vravíš na kvalitu hráčov a celkovú atmosféru turnaja? Je to tu úplne super. Ako kvalita je úplne vynikajúca, organizácia perfektná. Musím poďakovať. Vy ste sa dohodli na nejakom splite, až keď ste boli traja, napriek tomu medzi 4. a 3. bol celkom výrazný money jump. Prečo až keď ste boli traja spokojní so splitom? Ja som spokojný so splitom, kvôli čomu to bolo, jeden vždy nesúhlasil, to bolo celé. A predpokladám, že si spokojný so svojou hrou, vyhral si. Napriek tomu všimli sme si, že na finálovom stole aj v priebehu celého turnaja bol tam Ondro, ktorý to celkom čistil. Nakoniec si ho v tom heads-upe porazil. Predpokladám, že si na ňo veril. Nevedeli ste sa dohodnúť, museli ste dohrať ten heads-up, lebo každý to chcel vyhrať. Bola tam jedna dôležitá hra, kde on mal K3, myslím. A ja som si našiel Queeny, on to nejsol na 130, ja som to perfektne podľa mňa zahral. Ukázal som, že idem akože zahodiť. Dlho som ho nechal rozmýšľať. Presne som to mal naplánované, že to takto zahrám. Dal som to na 260 000. On dal all-in ako a bol pozadu. To bolo celé. Takže s touto hrou som sa asi dostal potom tam, kde som chcel byť. Každopádne gratulujem k víťazstvu a nech sa darí, díky moc. Ďakujem veľmi pekne. Marcový turnaj Double Star Open máme úspešne za sebou. Spoznali sme mená tých najúspešnejších, teda tých, ktorí zarobili. A už teraz sa tešíme na aprílový turnaj, ktorý sa opäť odohrá tu, v Kaštieli v Ilave Klobušiciach. Vidíme sa už čoskoro.
Thank you.